začiatok prívlačovej sezóny trošku vynechal. Ja osobne moc nemám rád tie pretlaky na vode. Prišiel som po nejakom roku na toto miestečko trošku potrápiť jalce. Veľmi rád by som bol, kebyže sa mi nejaká mrenka podarí Boleň. A máme 4 hodiny ráno. Ja si myslím, že čas lovu je kľúčový, ale ešte predtým, ak začnem chytať, by som vám chcel povedať ohľadne tohto miesta. Robili tu vodohospodári nejaké úpravy. Vyzerá to tu úplne inak ako pred rokom. Tuto nad kaskádou ani nie, ale tuto v podstate v kaskáde. A ešte pred rokom som robil nejaké video, neviem presne, keď sa pozriete do archívu, tam by ste to mali nájsť. Myslím si, že nejaký efektívny lov dravcov sa to volalo. No ale k veci, čo idem robiť, idem chytať jalce, idem chytať možno nejakú mrenu, mreny tu sú. Budem prehadzovať túto časť rieky. Dneska to bude light, ultralight. Čo mám nové na tejto zostavičke je naviják, 3,5, Shimano Stradic. Trošku taký pevnejší, ten Miradal už zažil veľa rýb a celkom pekných, tak ten už má volačo za sebou. A Ryobičko 1000 TT Power Legenda a takýto ultralight prútik 1,6 gramový, 1,7 pardon. V jednom zimnom videu som dolával takého kapríka na tom a mal som predtým tiež Robinson a Rivermaster 1,6, ale zlomilo mi to v podstate na polovicu kapor, takže išiel na cintorín. Odpálim to takto hneď ráno s hladinovkou a budem prehadzovať v podstate túto časť. Neskôr tam vyskúšam aj gumu. Myslím si, že by sa tam mohla mrena motať. A začnem takto s jalcami. Trošku tomu pomôžem takýmto kmitaním. Pri týchto povrchovkách je čas lovu podľa mňa úplne kľúčový. Ja chodím takto skoro ráno a jún je veľmi dobrý práve v tom, že veľmi skoro ráno vychádza slnko, neskoro zachádza. Ideálny čas lovu je takto 4. hodina medzi 4. a 6. V podstate prídete sem na nejakej 6:30, áno, pochytáte tu, ale není to taký masaker, že za pol hodinu niekedy dokážete spraviť 10-15 rýb. Ešte tie ryby sú úplne... spadol. Bum! To je ono. Tu je krídelka, pozrite na to, krásna ryba, nádherný jalec, to je radosť chytať. Ja tú rybu na 90% odopínam väčšinou vo vode, pretože čo sa týka lovu na túto cikádu, natiahnete toho jalca do podberáku, začne sa tam mykať, plieskať a doláme krídelka. Nieraz sa mi to stalo. Nie sú lačné tie nástrahy, tak preto ich odopínam väčšinou vo vode. Toto bude taký mrňujúci. Bum! Pekne to zobral. To je fantastické chytanie, perfektná zábava naozaj. Za nejaké 2 hodiny mám poradu. Ráno si takto vybehnúť skoro ráno, zachytať si jalcov, to je veľká radosť. Ďalší krásny, ja neviem koľko môžu mať, 40 cm. Vo vode odsvakneš, jednoduché, chytáš ďalej. A bum, je tam.
Košíc. No, ja to zobral. Pekne. Pred kamenmi. Super. A tento už bol chytený. Áno, je toto také prehadzované miesto veľmi. Ak to vyštípneš, rybka pláva ďalej v pohodičke. Ideme ďalej. Bum, ďalší. Bum. No, sa tam niekde šprajcol. No, tento je pekný celkom. Super. Bum, ďalší. Za niečo potiahne, aj tento je už dobre dopíchaný. Nečakaj kámo, tých jalcov je tu neúrekom. No. Super. Asi na 4 krát to zobral. Dobre, rybka zachránená, bobler zachránený. Takýto jalčovník. Tak páni, mal som teraz taký 10-minútový útlum bez záberu. Vyskúšal som nejaké bobky, také malé napodobenených robáčikov. Videl som tu pár mlien sa otočiť, tak vyskúšam ešte s takouto gumičkou mrenku pohádzať do prúdu. Bum, záber. Plastika. Ale toto je sunec. Alebo čo to je? Dosť frasa. Čo to je? No, záber bol nádherný, prekrásny záber som mal, ale tam asi bude nejaký konár alebo dačo. Čo to je za rybka? Ukáž, že by to bola mrenka. Aha, ju. Super. Nádhera. Presne, jak som si myslel. Vyskúšam gumku. Jak to zhúlila. Bojovníčka. Pekná mrenička, zobrala mi Kejtech gumku presne miesta, kde by som to bol čakal. Nádherný súboj. Dobre páni, pekný súboj, ďakujem ti rybička za súboj. Poď, plávaj, super. Páni, dám takúto presúvačku o nejakých 200-300 metrov vyššie. Mám tu ešte jedno také miestečko, kde chodím rád brodiť. Prišiel tam nejaký proaktívny rybár a ja osobne to moc nemám rád, keď sme viacerí na kope a okúkávame sa len. Ak toto pôjde. No vidíte, čo človek kvôli rybke neurobí. Takýmito všelijakými krkáhajmi sa tu prechádzať.
Dobre páni, už keď mám takúto víťaznú šnúru, tak by som chcel ešte nejakú mrenku na ultralight. Akože fandím si, lebo je to celkom prúd, ono sa to nezdá, ale tá ryba dokáže potiahnuť. A vyskúšam s lukom trošku ešte nejakú gumičku, takýto, všetko sú to v podstate gumy z Číny, Twister, takéto nejaké napodobeniny podľa mňa nejakých iných výrobcov. Číňania toho moc nevymyslia. Väčšinou to kopčia. Parádna mrenka, jasná. Tam sú oni na tých plíčinách. Tvorky. No super, takúto peknú hráčku z Číny mi zobrala na ryba bojovná, veľmi strašne rády chytám. Plávaj fešenga. Dobre páni, ak by som to mal nakoniec ešte nejako zhrnúť, tak by som povedal, že dneska to bolo také celkom pekné, efektívne chytanie jalca z hladiny, úspešné nástrahy cikáda, mreny sa mi podarili na kejtech. Kľúčový faktor dneska asi čas lovu, medzi 4. a 5. to bolo úplne perfektné, prakticky potom, jak vychádzalo slnko, zachádzal mesiačik, tak už tá aktivita klesala. Neviem, čo by som ešte k tomu viacej povedal. Každému želám úspešnú sezónu, chytajte, púšťajte a bavte sa rybolovom. Držte sa, čaute.